Jo, tu je Dominik a dneska sa vám chcem poďakovať za 10 odoberateľov, čože málo, ale na začiatok je to dobré. A dám vám jednu takú bojovú úlohu, že na konci mesiaca 30. alebo 31. neviem, ak máme 25 odoberateľov alebo 20, potom spravím špeciál, ale už vážne spravím špeciál, lebo na tých 10 odoberateľov, to som zabudol. Takže tak, takže odoberajte, lajkujte a tak. A inak toto video dúfam, že vyjde na short, lebo jedno video som mal na short a normálne, že puf, toto vybuchlo celé video, takže to ste ma moc podporili a budem rád, ak ma ešte raz tak podporíte alebo viackrát a zatiaľ, čau.